Tak, opäť príjemný dobrý deň, vážení poslucháči. Vyzerá to tak, že sa nám napokon podarilo technické problémy odstrániť. Uvidíme, či je to tak, lebo na našej, teraz nie je Skype linka, ale telefonické linke by sme teda mali mať pani Majerovú. Počujeme sa? Áno, počujeme sa. No, výborne, takže nám telefon, aspoň teda telefon funguje, keď už Skype robil problémy. Takže, čo je dôležité povedať pre poslucháčov, na telefon sa nám teda nedovoláte, lebo tam mám pani Majerovú. Ale môžete nám písať k tejto téme maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk, takisto na našu Facebook stránku. Pani Majerová, kde sme skončili? Pričom? Keď ste teda hovorili... Neviem. Ja som vám hovorila niečo o tých momentík, o tých dôvodoch. Áno. Ktoré teda vlastne ma viedli k tomu, aby som sa začala venovať. Áno, poďme, skúsme to znova zopakovať, tie dôvody, teda, pre ktoré ste sa rozhodli, že jednak ste sa začali teda venovať tejto histórii, lebo hovoríte, že teda vyštudovanú tú históriu nemáte, ale teda prečo Nie. Ste sa rozhodli, že práve tomuto budete sa venovať nejak hlbšie? Pretože som sledovala vo svojom okolí medzi ľuďmi znaky, ktoré vyslovene teda ma až niekedy dráždili a nešlo mi to do hlavy, ako je to možné, že tak šikovní ľudia, taký úžasný národ má tak malé, nízke sebavedomie, národné povedomie, proste nevážime si sami seba a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne naučili sme sa obdivovať niečo úplne iné, čo nám je v podstate cudzie. Nie je nám to vlastné. A je to preto, lebo nepoznáme to vlastné, lebo toto sme si nechali zobrať. Takže to boli vlastne, toto sledovanie vlastne ma viedlo k tomu, aby som začala pátrať po tom, či sme naozaj boli stále takí. Či teda je to naozaj pravda, že sme na nič, že každý si na nás môže rúbať drevo a tak ďalej a tak ďalej. Áno. Ja som počul také vyjadrenie, často som to počúval, že to, že sme dnes utlačení, to, že si nechávame na chrbte drevo rúbať, aj napriek tomu, že sa tvárime ako holubičí národ, a to, že sme jednoducho takí nesebavedomí, že za to všetko môžu komunisti. Že socializmus, lebo proste ten nás odnaučil, neviem, proste starať sa o seba a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ale teraz na základe toho, keď som čítal tie myšlienky Štúra, tak ten nemal o socializme a komunistoch ani len páru. Jasne. A na druhej strane hovorí o veciach, ktoré sa nás týkajú. Takže z toho mi vychádza, že komunisti s tým dokopy veľa spoločného nemajú. Aspoň ja to teraz tak cítim. Nehovorím, že nepridali k tomu problému, iste, aj oni pridali, ale hľadať dôvod a príčinu len v socializme, ako že to bol to obdobie tých 40 rokov, ktoré nás urobilo takýmito, mi to príde trošku blbé, strelené a nie celkom pravdivé, lebo inak by o tom už nemohol hovoriť Štúr. Takže zrejme sa v tomto so mnou stotožníte. A určite. Určite tie príčiny ležia v dávnej minulosti nášho národa. Tie neležia rozhodne pred 40 rokmi. To je nezmysel. Čiže to ako to, s tým sa to úplne súhlasím s vami v tomto smere. Mm. Takže toto ako nie. Ale čo som ešte chcela doplniť, že mňa pri tých otázkach vlastne, keď som sledovala aj vlastne od tých našich dejateľov to dianie v súvislosti s nimi, potom po ich pôsobení tá tvrdá maďarizácia, ktorá tu nastúpila, tak každá snaha na Slovensku o národné prebudenie bola ihneď potlačovaná a jej predstavitelia označení nálepkou nacionalisti. No a prečo vlastne všetky snahy, pokusy o priblíženie sa k našej minulosti boli takisto potlačované? Prečo? Prečo sa niekto tak veľmi toho bojí a bál, aby sa náš národ dozvedel pravdu o svojej minulosti? A čo to v tej minulosti je vlastne také, také hrozné v úvodzovkách, že sa toho obávajú, aby sme to nespoznali, aby sme nespoznali, kto v skutočnosti sme. A čo, ak sme v tej minulosti boli úplne iní? Hej, a toto bolo to, čo ma priviedlo k tomu, aby som začala pátrať po tej minulosti, aký sme teda naozaj boli. Lebo som cítila, že to nie je pravda, že sme boli odjakživa takýto, aký sme dnes. Mm-hmm.
Lebo ja sa nechávam viesť svojim cítením v tom zmysle, že aj tie bežne ešte aj dnes vyučované informácie, ktoré sú vyučované aj na základných, aj stredných, aj možno na vysokých školách ešte zatiaľ, o našej histórii, tak som cítila, že to tam niečo nesedí. A nemala som to potvrdené, len som to cítila, že nie sú tie informácie pravdivé, alebo možno ani nie, že nie sú pravdivé, ale som cítila, že tam je niečo viac a to, čo nám je ako predkladané, tak nie je buď úplná pravda, no alebo dnes už viem, že je to klamstvo, ale vtedy som neuvažoval takto ešte. Lebo som nemala tie informácie, ktoré mám dnes. Len som to cítila a cítila som dve základné veci. Tá prvá vec bola, že Slovania neprišli do Európy v 6. storočí, teda medzi 6., 4. a 6. storočím nášho letopočtu, pretože tam mi to nesedelo logicky. Hej, tam tie logické úvahy môžeme potom ďalej spomenúť. A ďalšia vec, že naši predkovia nikdy neboli pohania v tom zmysle slova, ako je pohanstvo dnes prezentované. Lebo to slovo tiež znamenalo niečo úplne iné. Ale dnes ja beriem do úvahy súčasný význam tohto slova. Takže naši predkovia pohania nikdy neboli, alebo tzv. Neveriaci, alebo bezverci. To je nezmysel. A proste tieto dve myšlienky, ktoré mi stále hlodali v tej hlave, tak tie ma vlastne prinútili k tomu, aby som začala pátrať po tej minulosti a ja som tam našla odpovede, že som mala pravdu. Dobre som to cítila. No, takže ste začali pátrať v minulosti. Áno. Po koreňoch súčasnej slovenskej ušliapnutosti. Tak. A už sme sa zhodli na tom, že tak ako mne, tak ani vám to nepríde celkom normálne tvrdiť, že za slovenskú ušliapnutosť môžu socialisti alebo komunisti, no, že ten dôvod, je podstatne hlbší. Áno. A hlbší v zmysle historickom. Tak. Tak vy ste v tom pátrali, vy ste sa v tom v dobrom slova zmysle v úvodzovkách hrípali, tak ako hlboko ste sa dostali, respektíve kde by ste začali svoje rozprávanie, respektíve kde, v akom storočí vy vidíte začiatok toho všetkého, čo sa nám tu dnes prejavilo v tom stave, v akom žijeme? Tak rozdelila by som to do niekoľkých kapitol, ale dnes budem hovoriť, alebo spomeniem len tie novodobejšie dejiny. A síce tak, ako začínala som vždy svoje prednášky, keď som začínala prvýkrát, tak som sa začínala zaoberať 9. storočím. Tie príčiny sú ďalekej dávnejšej minulosti, ale my, aby sme trošku si uviedli nejaký obraz, nejaký konkrétny obraz, tak toto je taký prvý obraz, ktorý by som chcela ako predostrieť, a to je to 9. storočie. Tá situácia, ktorá bola v strednej Európe v tom 9. storočí a to, čo sa udialo konkrétne na našich územiach, v tomto storočí a to, čo bolo predtým a to, čo bolo potom. Pretože to, čo sa udialo u nás, tak vlastne prinieslo tie ďalšie kroky a ďalšie následky, ktoré my vlastne prežívame dodnes. Čiže blíži sa nám pomalinky zase sviatok júlový, tak ja som si tak aj povedala, že zase môžeme trošku niečo zopakovať. Z tej prvej relácie, ktorá bola ale už pred rokom, takže mnohí mohli aj zabudnúť. No ale toto 9. storočie ja považujem v našich novodobých dejinách za také prelomové storočie, aj pre konkrétne pre náš národ. A bol to dej, ktorý sa stal v roku 863. To vedia všetci, ktorí teda oslavujú tieto sviatky. No to je chronicky známy rok. Tak, 863. Presne. Áno, a teraz, keď by sme to mali trošičku si rozobrať a uviesť si nejaké také logické súvislosti medzi tým, tak čo nám poskytuje, alebo čo nám hovorí oficiálna história, oficiálna verzia, tak to je zase chronicky známe, to všetci vedia, že to boli vierozvestovia, ktorí nám priniesli písmo do predtým, teda pohanskej zeme slovenskej alebo slovenskej.
kresťanstvo, teda pravú vieru, no a kresťanskú kultúru k celkovému povzneseniu národa. No, tak toto vedia všetci, toto je bežne vyučované. No a ovšem, ale existuje už aj iný prúd v histórie a ja ju nazývam, to sú dejiny, pretože medzi históriou a dejinami je veľký rozdiel. A tieto dejiny, to je vlastne neoficiálna história, neoficiálna verzia, tie hovoria niečo celkom iné. A síce, že Cyril a Metod nám nepriniesli jazyk a písmo vzhľadom k tomu, že toto my sme už dávno mali tisícročia pred nimi. Mm-hmm. A dokonca nie jeden druh písma, ale niekoľko. Ďalej, čo nám priniesli? Vieru. Doniesli nám vieru. No, naši predkovia vieru mali a žili ju. Takže je veľmi diskutabilné, akú vieru priniesli. A síce oni priniesli v skutočnosti katolickú verziu kresťanstva, alebo vtedajšiu ideológiu, ktorá so skutočným kresťanstvom, teda pravdou prinesenou Synom Božím, nemá nič spoločné. A čo urobili? Tak urobili veľmi hrubý a cielený zásah do nášho jazyka. Tým, že z neho vyškrtli 5 bukiev, 5 znakov teda, a ďalšie znaky 4 prepísali do gréčtiny a do takto otesaného jazyka, ktorý nazvali cyrilikou, začali prekladať z gréčtiny Bibliu. Čiže počkajte, čiže teraz idem tak trošku bilancovať to, čo ste povedali, že, áno, že teda vy v prvom rade vidíte ako začiatok toho všetkého, kde sme dnes, teda v tom negatívnom slova zmysle, začiatok toho všetkého vidíte kdesi v 9. storočí a konkrétne súvis vidíte s príchodom Cyrila a Metoda, teda s príchodom týchto dvoch vierozvedcov sa podľa vás to všetko, to negatívne, takto to zjednoduším, začalo, lebo podľa toho, čo ste povedali, neplatí, že nám sem priniesli náboženstvo, neplatí, že nám sem priniesli kultúru a neplatí, že nám sem priniesli písmo, že toto všetko sme tu už mali pred ich príchodom? Náboženstvo nie. My sme náboženstvo nikdy nemali a nikdy sme ho nepotrebovali. Oni nám priniesli náboženstvo. To je správne povedané, ale my sme mali vieru. Uh-huh. Takže to je proste niečo úplne iné. Uh-huh. Naša kultúra náboženstvo nikdy nemala. A my sme mali vieru teda v tú duchovnú, prírodnú. Nie len prírodnú, pretože slovo viera je jedno z najstarších slovanských slov a je zložené vlastne z dvoch slabík, alebo z dvoch znakov teda. A síce znak viedať a ra, čiže vedieť, a ra znamená prvotné vyžarovanie pravdy, z pravdy najvyššieho, alebo pravdy najvyššieho stvoriteľa. Čiže my sme, teda viedať ra, čiže poznať pravdu najvyššieho stvoriteľa. A my sme túto pravdu poznali a žili sme ju. Nebolo to náboženstvo, bolo to život. Hej. Bol to život v každodennom potýkaní sa s prírodou, s ľuďmi, s organizáciou spoločnosti. Bol to jednoducho svetonázor. Dobre, teraz ja tu, keďže zatiaľ nemáme kritický názor poslucháča, tak kriticky budem v tejto chvíli ja. Že, počkajte, to je takto, že Cyril a Metod, títo dvaja vierozvestcovia, ktorých si teda prevažne katolícka cirkev, či už rímskokatolícka alebo gréckokatolícka, významne váži, však nedávno bol rok svätých Cyrila a Metoda, myslím, minulý rok sa niesol v tomto znamení. Áno. Tak títo dvaja svetcovia, ktorí prišli, neviem, z Byzantskej ríše, sa tešia na Slovensku veľkej obľúbe a úcte. Dokonca sa stali patrónmi Slovenska a Európy. A teraz, že vy vravíte, že to, čo sme tu počúvali roky o tom, aké priniesli zásluhy, že to nie je pravda, že sa v tomto smere zámerne zavádza, že história, ktorá nám bola doteraz predkladaná v prípade týchto dvoch vierozvestcov a ktorá je doteraz šírená napríklad cirkvou, prevažne katolíckou, je mylná až nepravdivá? Áno. A zavádzajúca? Áno. Dobre, a teraz, že čím si vy vysvetľujete to, že ak je teda pravda, čo hovoríte, že žijeme v klamstve, tak čím si vysvetľujete
to nekritické velebenie týchto svedcov bez ochoty poňať históriu v ich prípade objektívne. Prečo teda je problém prijať fakt, že to bolo inak, že podľa toho, čo hovoríte, nie, že nám sem niečo priniesli dobré, ale práve, že všetko zlé sa s ich príchodom začalo. Prečo je na Slovensku o tom problém hovoriť? Ja neviem, ja o tom problém hovoriť nemám. Ale mňa k tomu priviedlo úplne obyčajné logické uvažovanie, viete. Ja keď som toto, keď som si porovnala tie oficiálne, neoficiálne verzie, tak tiež som si položila ja sama sebe otázku, čo teda je pravda. A z toho mi vyplynulo nasledovné, že trošku som sa pozrela na to, v akom stave sa nachádzame, teda za tých 1000 rokov my dnes, ako náš národ, a aký sme boli predtým. No a vyšlo mi nasledovné poznanie. To, akom stave sa nachádzame dnes, som už povedala na začiatku. Stratili sme hrdosť, sebavedomie, aké prislúcha každému kultúrne vyspelému národu. Ale ako je to možné, keď nám priniesli kultúru, písmo, jazyk, ktoré nás predtým mali povzniesť a výsledok je opačný. Hej, tu niečo nesedí. Stratili sme vedomie seba samých, stratili sme svoju identitu. Národ, ktorý nepozná seba samého, je odsúdený na zánik. A v podstate ďalšia vec, hej, ktorá ma oslovila. A keďže nepoznáme seba samých, nevieme, kto sme v skutočnosti, tak hľadáme záchranu stále kdesi za hranicami hlavne našej zeme. No a posledné udalosti posledných rokov po revolúcii, to môžeme jasne vidieť na správaní sa aj predstaviteľov tohto štátu. Výsledok je rozkradnutá republika, armáda nezamestnaných a existenčné problémy a tak ďalej. Čiže asi toľko. No a ako sa to mohlo stať, že vlastne do takéhoto stavu sme sa dostali? No, ak sa národu zoberie jeho komunikačný prostriedok, jazyk a jeho dejiny, ktoré ho identifikujú v kontexte iných národov, tak to znamená toľko, ako keď sa strom odreže od koreňov. Taký strom už nemôže potom rásť a už vôbec nemôže prinášať ovocie a plody. No a v podstate, koľko je dnes na Slovensku ľudí, ktorí sú hrdí na svoj jazyk a s rešpektom prijímajú vedomosti aj v iných rečiach? Čo je prínosné samozrejme, ale bez akéhokoľvek poníženého a bezbrehého obdivu. Počkajte, že zase musím vás trošku prerušiť, že toto hovorí často v relácii Rodná cesta je Žiarislav, že s príchodom týchto dvoch vierozvestcov sa teda začala nejaké zlé obdobie, ktoré napokon vyústilo do toho, čo tu dnes máme. Teda v tomto smere ste s ním zajedno. Ale hneď na úvod sa vás chcem spýtať, že jedna vec sú vaše osobné pocity, vaše, ja neviem, osobné názory a druhá vec je historický fakt. Teda tieto myšlienky, ktoré tu dnes hovoríte a ktoré sú v ostrom kontraste s tým, čo sa tu bežne tvrdí, tieto myšlienky máte len z osobného pocitu alebo ich máte z nejakých objektívnych faktov získané? Sú z objektívnych faktov, samozrejme, pretože to, čo mňa vedie ako cit touto cestou, tak vždy potom nachádzam samozrejme aj objektívne dôkazy. Takže v súčasnej dobe totiž už nie je problém dokladovať, že Slovania mali písmo dávno, dávno pred príchodom Cyrila a Metoda. Na to existujú už ďaleko, ďaleko kompetentnejší vedci, ktorí toto dokazujú. Bolo to prezentované v roku 2008 v Petrohrade na celoslovanskej konferencii, kde sa práve hovorilo o týchto písomných slovanských pamiatkách. A tam sa vlastne uzhodli všetci vedci, historici, lingvisti a tak ďalej na závere, že písomníctvo slovanské je potrebné a nutné posunúť 8000 rokov pred našim letopočtom, čiže to ja si nič nevymýšľam. Hej, to sú proste fakty, ktoré už dnes vychádzajú na povrch a tak ako vo všetkých oblastiach vedeckých robí proste veda obrovské kroky dopredu, tak sa tieto veci sa dejú aj samozrejme v dejepise, v dejinách a v histórii, samozrejme. A takisto aj v ostatných prídatných odboroch, ktoré dokazujú tieto fakty alebo tieto
poviete, že pocity alebo city, áno, ale tie fakty sú už nevyvrátiteľné. Jedným z tých najmladších vedných odborov je genetika, ktorá tam už vlastne, tam nie je možné niečo zavádzať, niečo zakamuflovať, pretože tie výskumy sú objektívne, sú celosvetové a dnes všetci renomovaní genetici, ktorí sa venujú už tejto vede a ďalší veci, ktorí už rozvinuli genetiku do ďalších odborov vedných, ako je vlnová genetika, genetická genealógia a tak ďalej, čo už vyslovene súvisí s dejinami, s históriou, no tak tam je už potom ťažko, hej, protiargumentovať, pretože títo ľudia už vedia, že pôvodným obyvateľstvom Európy boli Slovania a vedia, ako dlho tu žili. Čiže ja len vlastne sumarizujem tieto informácie akoby pod jednu strechu, teda pod moju strechu, pretože ma to zaujíma, jasné. A nemôžem si to nechávať pre seba, lebo tieto súvislosti, ktoré ja nachádzam v týchto dôkazoch, tak tie musia ísť ďalej. Dobre, čiže písmo podľa vás a podľa faktov, ktoré ste teda takto prezentovali, ktoré sú teda podľa vašich tvrdení faktami, písmo starých Slovania, alebo respektíve ľudia žijúci na tomto území, mali dávno pred príchodom svätých Cyrila a Metoda, a vôbec teda neplatí to, čo sa tu tvrdí roky rokúce, to, čo tvrdí desiatky stáročia katolícka cirkev, že vďaka týmto dvom máme písmo, že toto nie je pravda. Tak? Dobre to chápem? Áno, dobre. A my sme mali teda písmo aké pred ich príchodom? Staroslovenské. A ich Staroslovenská bukvica. A ich príchodom sa stalo čo s touto bukvicou? Zobrali z kompletného obrazu 49 znakov 5 znakov a 4 preložili do gréckého jazyka. Takže 9 znakov v podstate z tejto bukvice už oni vyškrtli, alebo proste odobrali. A tu je vlastne koreň celej tejto aj genetickej vedy, pretože v podstate my sme mali kompletnú bukvicu, ktorá nám aktivovala všetky energetické centrá. Vrátanie tých najvyšších centier, to znamená, že sme mali spojenie jednak so svojím rodom, so svojím vnútrom a jednak so svetlými výšinami. A tým, že nám odobrali tieto bukvice, tak vlastne ako keby nám odrezali korene. Asi to sa stalo. A dnes genetika vlnová jasne dokazuje vplyv slov na dezoxyribonukleovú kyselinu, čiže na DNA. A to je zase, to sú vedecké už pokusy, vedecké výskumy a vedecké fakty. Tam sa ťažko dá, hej, niečo. Že títo veci si nevymýšľajú. Oni to sú verifikovateľné pokusy, ktoré sú dokazateľné už. Čiže slová pôsobia na DNA, to znamená na celú našu bytosť. Tým, že nám siahli na jazyk, tak v podstate urobili čo? Znížili nás. Až do dnešnej doby sa to vlastne prezentuje už až pod, ako to bolo v tej básni krásne povedané, až pod tie zvieratká. Takže toto je kľúčový moment. Nie je teda celkom, teda to nie je tak, že len títo dvaja sú za to zodpovední, samozrejme, ale toto je taký najviditeľnejší znak, ktorý preto hovorím, lebo všetci ho poznajú. Všetci ľudia vedia o tom, že prečo tu prišli títo dvaja, čo sa tu udialo a tak ďalej. Takže preto ja toto hovorím, tých príčin je samozrejme viacej. Ale toto je taká najviditeľnejšia, o ktorej všetci vedia, všetci ju poznajú, všetci poznajú týchto dvoch ľudí a všetci vedia tú oficiálnu verziu. Oficiálna situácia iná. Áno, oficiálna verzia hovorí teda, že nám priniesli písmo, vytvrdíte, opierajúca podľa vás o fakty, že žiadne písmo nepriniesli, práve naopak, to písmo, ktoré sme tu mali, nejakým spôsobom osekali a týmto nás, to bol ako taký prvý stupeň zotročenia, dobre? Áno. Môžeme o tom polemizovať, viem si predstaviť, že keby tu boli nejakí cirkevní historici alebo vôbec historici, tak možno by nesúhlasili alebo súhlasili. Ďalšia vec, ale ktorá sa hovorí, oni nepriniesli len písmo, ale priniesli aj kultúru.
Že teda pred ich príchodom tu ľudia žili nejakým spôsobom neorganizovane, ako tak polovedomé, ako v nejakých jaskyniach, otrhaní, s dlhými vlasmi a špinaví a tak ďalej. Prišli títo dvaja vierozvestcovia, prehovorili do duše ľudí, inšpirovali ich vyššími myšlienkami, vyššími cnosťami a neviem čím, a ľudia skultúrneli. Do akej miery sa s týmto dlhodobým výkladom viete stotožniť? Vôbec sa s ním nestotožňujem, pretože viete, stredovek hovorí sám za seba. Keby to bola pravda, to čo sa hovorí, tak nebolo by takzvaného temného stredoveku. Hygiena bola v tej dobe v Európe na tak nízkej úrovni, že ešte myslím si, že ja používam taký aj trošku komický príklad. 17. storočie Francúzsko, všetci poznajú film Angelika. Kto sa umýval v tej dobe okrem Angeliky? Veď to je jasné. Ale to je taký už naozaj markantný príklad. Zase používam preto, lebo všetci poznajú film Angelika. Ale naozaj to bolo tak, že kultúra národov po vstupe tohto druhu kresťanstva rapidne začala klesať, rapidne. A písmo, keď už sme pri tom, tak celá Európa prakticky hovorila staroslovenským jazykom. V podstate tie naše pôvodné územia, čo boli, to siahalo od Baltu po Jadran. Tá organizácia našej spoločnosti bola úplne dokonalá, skoro, až skoro dokonalá. Všetko to bolo na základe rodových občín, državného systému a tak ďalej. Takže ano? Nie je pravda, že tu sa žilo neorganizovane. Vôbec to nie je pravda. Do vstupu tejto ideológie všetci ľudia v našej kultúre boli gramotní, všetci vedeli písať a čítať. Dokumenty o tom existujú v skvelej literatúre profesora Paulínyho z Arabské správy o Slovanoch. To je arabista, ale už nepôsobí aktívne na Univerzite Komenského v Bratislave. Napísal túto skvelú knihu a tam sú vlastne dokladované arabské správy o Slovanoch, teda arabskí cestovatelia, geografici, obchodníci samozrejme, ktorí chodili po tých známych cestách od Várna, Jantárova a tak ďalej, a dokumentujú obyvateľstvo, ktoré stretávali na týchto územiach, a všetci boli gramotní. V stredoveku, nech si pozriete a prečítate akýkoľvek stredoveký román alebo historický román, alebo pozriete film, tak obyčajná čeľaď bola nevzdelaná, negramotná a tak ďalej a tak ďalej. Žili v hrozných, biedných, špinavých podmienkach mnohí, nie všetci samozrejme. No, tak ja nehovorím, ale toto určite kultúra není. To rozhodne ten pokles gramotnosti nemôžeme nazvať kultúrou v žiadnom prípade. Čiže to takýchto znakov by sme mohli viacero vymenovať aj celkovo. Ale toto, keď hovoríme o písme, no tak hovorím o písme. No, písmo ste už spomenuli, písmo ste hovorili, že teda už tu nejaké bolo, a tvrdíte teda, že tu bola aj kultúra pred ich príchodom, a že teda žiadne reči o tom, že tu nejakú kultúru priniesli, jednoducho neplatia. A môžete porozmýšľať teda, lebo to sa vás chcem opýtať, že teda aká kultúra tu bola, čo sme tu mali, aké usporiadanie spoločenské, ale k tejto otázke sa dostaneme až po pesničke, takže vy ostaňte na linke. Dobre. Samozrejme, budeme v našom rozhovore pokračovať ďalej. Ja budem s pani Majerovou, ja budem veľmi rád, ak sa teda do tejto našej diskusie zapojíte aj vyvážení poslucháči. Telefónu linku máme obsadenú pani Majerovou, takže tam sa dovolať nedovoláte, ale skúste nám, ak súhlasíte, nesúhlasíte, máte akýkoľvek názor, napísať, či už teda na maily na adrese studio@slobodnyvysielac.sk, respektíve na Facebooku, a dáme si teraz jednu takú pesničku, ktorá bude, hádam, aj celkom príznak. Svätá ja, Matky Krista, o Márie, Synu Tvojemu ručí blážen.
bitvu moju izbavi materi žalu lice ne odvrati Bohorodica. Dali sme si pesničku, ktorá hádam aspoň trošku upokojí, hlavne teda veriacich ľudí, ktorí iste sú nahnevaní. Teraz hovorím hlavne teda o rímsko-katolícky veriacich ľuďoch, ktorí počúvajú túto reláciu. A viem si predstaviť, že veľmi, ale skutočne veľmi hlboko nesúhlasia s tým, čo teraz pani Viera Rosa Majerová, moja dnešná hostka v relácii v prvej línii, hovorí. Nevadí, ak vám to prekáža, samozrejme dá sa toto rádio vypnúť a môžete fungovať ďalej bez týchto informácií, ktoré vás zbytočne otravujú. Prípadne existujú médiá, kde vás s týmto niečím vôbec otravovať nebudú. To sú vaše kresťanské médiá, tam skutočne tieto informácie nezaznejú a tam budete počuť práve to, čo potrebujete, počuť to, čo vás teší. Takže ak ste veľmi nahnevaní, tak asi najlepšie robíte, keď vypnete túto reláciu. Ak ste menej nahnevaní, tak urobíte úplne dobre, keď nám napíšete na studio@slobodnyvysielac.sk, prípadne na Facebooku. Pani Majerová, počujeme sa? O, nepočujeme, tak musíme... Čo sa deje? Prečo sa nepočujeme? Počujeme sa, pani Majerová? Haló? Ja áno. Počujem. Á, dobre, takže ste na linke, fajn. Trošku som sa zlakol. Budem, za chvíľočku teda sa dostaneme aj a budem pokračovať tejto relácii aj čítaní mailov, ale ešte predtým chcem teda sa dostať k tej otázke, aby som na ňu nezabudol, keď ste hovorili o tom, že teda aj písmo tu bolo, dobre, fajn, bukvica, z ktorej niečo vypadlo a tak ďalej, ale hovorili ste o tom, že aj kultúra tu bola. Takže ak je to pravda, tak čo ste zistili? Aká kultúra tu bola, respektíve aké spoločensko, ja neviem, politické zriadenie tu fungovalo pred príchodom vierozvescov Cyrila a Metoda, o ktorých sa bežne tvrdí, všeobecne sa tvrdí, že práve oni nám priniesli kultúru. Vy tvrdíte, že to nie je pravda, že kultúra tu bola, tak sa pýtam, aká? No, tak na túto otázku existuje jedna úžasná literatúra, ku ktorej som sa tiež dostala tak ako ku všetkým ostatným. Je to moravský autor, ktorý podáva genealógiu kniežat staroslovenských, slovanských alebo moravosvevských, ako on, teraz používam jeho terminológiu, keď hovorí o moravosvevských kniežatách, a podáva genealógiu od pra starého veľkniežaťa Kroka a jeho súčasníka, takzvaného praotca Čecha, ale tým, že vysvetľuje osídlenie, postupné osídlenie našich území smerom od juhu z Balkánskeho polostrova, z bývalej Dardánie alebo Moézie, ako hovorili Rimania, smerom na sever sa postupne osídľovali tie územia pozdĺž Dunaja až smerom k Morave, Tisa a smerom na sever a tak ďalej. Čiže on podáva zhruba od toho
druhého storočia pred našim letopočtom, genealógiu všetkých moravosvéjských kniežat až teda po tých to 9. storočie a ešte ďalej samozrejme. Takže vysvetľuje zriadenie, aké bolo vtedy, boli to kniežatstva, ktoré samozrejme, ja som si už dávno poznáme tento výraz ako knieža. Toto je známy výraz, bežne používaný, ale malo to trochu iný význam, ako dnes používame. Dnes je knieža proste niekto, kto stojí pod kráľom. V tej dobe to bolo práve naopak. Králi boli v západnej Európe, kniežatá vo východnej, teda v našej kultúre slovanskej. No a boli volení tak, ako boli volení aj hlavy jednotlivých rodov, hlavy občín, tak aj samozrejme kniežata na určitú dobu s medzi seberovnými. Cézar popisuje toto usporiadanie, lebo sa s tým stretol v Gálii napríklad, kde bojoval s takzvaným Vercingetorixom, v skutočnosti sa volal Vercingetorix, pretože tá koncovka X je rímska a naša slovanská je ič. No a popisuje aj usporiadanie. Tacitus sa veľmi zaoberal spôsobom života Slovanov a vôbec národov z tzv. Veľkej Germánii, takže on nám podáva veľmi, veľmi podrobné až informácie, ale treba to brať takže z pohľadu rímskeho autora. No takže to usporiadanie spoločnosti, ktoré postupne v tej Európe prechádzalo na tie kniežatstvá, až tak vlastne vychádzalo z našej kultúry, z našej pôvodnej državnej kultúry. A to, čo som povedala, tak toto bolo. Boli rôzne kasty, zhruba 4, a tieto boli usporiadané do rodových občín. V každej tej občine žili pravdepodobne všetky tie 4 kasty, ale všetky tie kasty žili vlastne vedľa seba, nie nad sebou. Žiadna kasta nebola nadradená druhej, inej, tak ako sa to pokrivilo potom v Indii, lebo našu kultúru vlastne prijali aj Indovia pred pár tisíc rokmi, pred našim letopočtom. Takže tam sa to trošku pokrivilo, ale u nás to fungovalo až teda do Rímskej ríše. Prakticky stále to bolo takto a volené kniežatá, ktoré boli v tej dobe, tak ovládali to svoje územie, spravovali ho a samozrejme ho bránili. To je jasné. Aha. Čiže Marobud napríklad, veľkoknieža moravsko-svejské, bol kráľ, ktorý žil na prelome tisícročí pred našim a nášho letopočtu. Je známy z dejín samozrejme, ovšem je známy ako nemecký panovník. No takže tu sú vlastne tie omily. Preto my nemáme svoju vlastnú akože históriu, pretože Herder v 18. storočí rozdelil germánsku Európu na Nemcov a Slovanov. A Nemcom priradil pomenovanie Germáni. Takže to je už na ďalšiu prednášku. Dobre, ja som názvoslovie národov. Keď som sa o tejto téme bavil v relácii, ktorú mám pravidelne raz týždenne, Rodná cesta so Žiarislavom, teda Miroslavom Švickým, ktorý takisto skúma v rámci svojich možností teda históriu Slovanov, a treba otvorene povedať, že k nej prechováva skôr pozitívny vzťah, dosť významne pozitívny vzťah. On tvrdí, že pred príchodom svätých Cyrila a Metoda obyvatelia týchto území, teda starí Slovania to poviem, nepoznali niečo ako otroctvo. Je to pravda? Áno, nepoznali. V našej kultúre neexistovalo otroctvo a tak, ako neexistoval ani parazitizmus. Neexistovalo, aby niekto žil z práce iného človeka. To, čo nám vlastne bolo vnútené začiatkom toho 10. 11. vlastne vtedy to začalo, pretože my sme si boli schopní udržať samostatnosť až do roku, naše myslím teraz slovenské územie, tam, kde žijeme teraz my tu, do roku 991. A toto dokladuje Mauro Orbini vo svojej knihe o Slovanoch, ktorú napísal v roku 1601, bola vydaná 1722 v Rusku Petrom Veľkým do ruského prekladu. No a tento sa zachoval našťastie tak, ako sa nezachovali naše písomné pamiatky. Čiže
to už je zase ale taká tvrdšia kapitola, hej, že čo to vlastne znamenala kristianizácia. A na to je toľko dokladov a toľko dôkazov, že to je naozaj, tu sa nedá hovoriť už nič o pocitoch a cítení, ale to sú fakty. Hej, no to sú dobre, fakty. Tak poďme na tie fakty, lebo teda podľa toho, čo vy tvrdíte, že sú fakty, lebo hovorí sa, že teda písmo priniesli, vy tvrdíte nie, už tu bolo, kultúru priniesli, nie, už tu bola naša vlastná, iná, a títo dvaja priniesli kultúru inú, ktorú nám sem introdukovali, teda cudzú kultúru nám sem zaviedli, ale ďalšia vec, ktorá sa vníma v ich prípade pozitívne, je, že priniesli kresťanstvo. Že do tohto priestoru, ktoré žilo dovtedy nejakým prírodným duchovnom, ktoré sa dnes pejoratívne nazýva pohanstvom, kde ľudia sa kláňali stromom, kameňom, tráve, neživým veciam a žili ako divosi, priniesli kresťanstvo, ktoré vyzýva ľudí k niečomu transcendentálnemu, vyššiemu, k nejakým cnostiam, k seba zušľachťovaniu a tak ďalej a tak ďalej. Vnímate niečo na tomto zlé, že priniesli sem kresťanstvo? Je to zlé, že... No, keby to bolo tak, že čo ste vypovedal, že priniesli, tak na tom nič zlé nevnímam. Ale práve to nepriniesli. Takže žiadne transcendentno a nič také. Oni sem zaviedli ďalší totalitný systém. Hej, presne tento výraz sa mi veľmi páči, lebo ho používa aj pán Švicky a ja sa s ním stotožňujem, pretože prvotné kresťanstvo, to, čo naši predkovia nemali problém pravdu prinesenú Synom Božím prijať vôbec, pretože oni ju žili. A okrem iného existuje to v Novom zákone, v Evanjeliu Matúšov, aby som si vymýšľala, neviem, ale viem, že je to v Novom zákone, keď sa pýtajú učeníci Ježiša, kam majú ísť, keď ich posielal šíriť pravdu, tak ich poslal na všetky svetové strany okrem severu, k Samáricom, aby nechodili. No prečo? Lebo oni nemajú hriech domu Izraelovho, čiže nepotrebovali pravdu, lebo oni ju žili. Takže k našim predkom nebolo potrebné ísť. To znamená, oni prijali pravdu Ježišom prinesenú bez akýchkoľvek problémov, pretože ju žili. Čiže akoby, že dobre to chápem, že kresťanstvo, teda v tom zmysle, v tom pozitívnom zmysle, tu už bolo pred príchodom Cyrila a Metoda? Samozrejme. Ale to pôvodné kresťanstvo, tá pôvodná pravda, ktorú on priniesol, práve jej nositelia boli systematicky likvidovaní potom, keď bola zavedená po páde Rímskej ríše. Rímska ríša v skutočnosti nepadla, len zmenila formu. Nič iné sa nestalo, len zmenila formu. Takže to, čo začali Rimania zavádzať, otrokárstvo a tak ďalej, tak v podstate po ich páde sa nestalo nič iné, len to, že zmenili formu a išli na to ideologicky, pretože v priamých bojoch s našimi predkami neboli úspešní. Počkajte, že Rimania zmenili formu na čo? Na katolickú cirkev. Aj na rímsku cirkev. Rímsko, tak presne. Aha. Presne. Čiže dobre, počkajte, že musím si to teraz nejako zhrnúť v hlave, lebo to sú také veci, že to ťažko sa to prijíma, že no. Nie, takže ani písmo, ani kultúru nepriniesli a ani kresťanstvo nepriniesli, lebo podľa vás kresťanstvo v tej čistej podobe, áno, v tých čistých tvároch skutočných, tu bolo už, áno, predtým, áno, ale že to, čo priniesli, priniesli síce akože kresťanstvo, ale skôr v nejakom negatívnom zmysle? No, ja vám na to odpoviem asi tak, že v podstate tým, že nás odrezali od spojenia s našim vnútrom a so svetlom, tým, že nám teda zobrali tie bukvy, to je tak jednoducho povedané teraz, tak tým sa im podarilo následne tento proces. Dokázali prevrátiť pravdu naopak. A ako? Kultúru nahradili civilizáciou, državu nahradili štátom, v štáte žijeme dodnes. Každý už súdny človek si je vedomý, že štát je najväčší parazit. Kon bol nahradený zákonom, čiže niečím, čo je za konom, veď oni nám priniesli zákon súdny ľuďom, ktorý bol práve minulého roku zverejnený v historickej revii. Nie celý, ale len tá hlavná časť. Potom sú tam ešte prikázania panovníkom a tak ďalej.
No, knieža bolo nahradené kráľom a súčasne dnes prezidentom. Dejiny nám nahradili históriou, vieru nahradili náboženstvom, čiže dogmou, obraznú reč jazyk, ktorý nás udržiaval v neustálom napojení aj celú našu genetiku na svetlo, nahradili bezobrazným, pravé symboly falošnými, výmenný obchod, ktorý tu fungoval odjak živa, nahradili peniazmi. Peniaze, zase myslím, že každý súdny človek už chápe, prečo boli vymyslené. Vlastné potraviny, to už hovorím až o súčasnosti, nahradené cudzími. A čo my dnes prežívame? Veď na Slovensku bola zničená produkcia vlastných potravín. Ale za toto asi cirkev, teda, alebo Cyril s metodom nemôžu. Teda, to už, aby sme no zase... to sú následky, to sú všetko tak, následky. Aha, následky toho všetko. Áno. A výsledok je čo? Celková degradácia spoločnosti zo sociálne rovnocenej na triednu, v ktorej jedna trieda stojí na druhou, v súčasnosti jedna nad ostatnými. Pred príchodom Cyrila metoda bola spoločnosť sociálne rovná? Áno. Neboli rozdiely? Neboli... No áno, bol knieža samozrejme, ale knieža bol rovný aj tomu vladykovi, knieža bol, lebo ho volili spomedzi svojho stredu. Čiže tu fungovalo niečo predtým, ako dnešnou modernou rečou by sme to nazvali demokracia? Áno, presne tak. A príchodom týchto dvoch vierozvescov a potom po nich ďalších tých vecí, ktoré nasledovali, sa demokracia vytratila a prišlo niečo... Prišlo to, čo prišlo. Prišiel temný stredovek. A v prípade Slovanov temný stredovek znamenal čo? Analfabetizmus. Pokles mravných schopností, mravnej úrovne, kultúrnej úrovne národa, vzdelanosti. Proste všetko, všetko proste už fungovalo na tej degradácii. Hmm. No. Čiže celková degradácia spoločnosti. Dobre, tak. Toto treba stráviť, lebo toto sú dosť vážne vyjadrenia a zvlášť, keď ľudia žijú v iných predstavách. A ja teraz neviem, nechcem povedať, či správnych, či nesprávnych. Skrátka, v iných predstavách je toto ťažko stráviteľné. O veriacich a hlavne teda katolícky veriacich už ani nehovorím, tak ideme no, to stráviť. No, tým predpokladám, že nepočúvajú túto reláciu. A nájdu sa aj, ktorí počúvajú. A pani Viera Majerová už čo to povedala, dôvody, ktoré siahajú podľa nej, tie príčiny, ktoré tu dnes máme, alebo tie dôsledky, tak nie príčiny, dôsledky, ktoré tu dnes máme, podľa nej nemožno hľadať v blízkej minulosti, ale práve naopak v hlbokej minulosti. A podľa nej osobne a podľa toho, čo si ona naštudovala, čo ona vníma ako pravdivé, tie príčiny toho všetkého treba hľadať niekde v 9. storočí, konkrétne v súvislosti s príchodom svätých Cyrila a Metoda a v súvislosti s tým, čo na Slovensku sa takto neprezentuje a samozrejme je to pre mnohých ťažko tým pádom priateľné, ale podľa nej práve toto je ten dôvod, prečo sme dnes ušliapnutí a prečo sme v srabe. Ideme na maily, ktoré sa nám namnožili na mailovej adrese studio@slobodnyvysielac.sk. Píše nám Peter z Námestova. Chcem sa opýtať pani Majerovej, nemyslí si, že tú našu porobu a poslušnosť má na svedomí nástup katolíckej inkvizistickej cirkvi, ktorá v tej jej silnej dobe vládnutia v strednej Európe šírila myšlienku buďte poslušní, pracovití a skromní, trpte ako Kristus a na druhom svete sa budete mať za toto utrpenie lepšie. Neostalo to v nás doteraz takáto poslušnosť, však sa tu hlási 80% obyvateľstva ku kresťanstvu. Tak to je už stredovek, hej, to už je zase výkonný nástroj, ktorý bol vytvorený v stredoveku na to, pretože odboj ľudí slobodných, nezotročených trval celé stáročia. Celé stáročia, to sa nedá povedať, že ten proces prebehol behom niekoľkých rokov. Hej, to naši predkovia sa sústavne bránili zotročovaniu. A tak uvediem len taký príklad, prečo teda vlastne človek dostane strach a tak ďalej. No viete, keď vám pred vlastnými očami zavraždia vlastných rodičov, zmasakrujú a vás potom odvedú kdesi na prevýchovu, tak čo sa z vás asi môže stať? Lebo toto je skutočnosť, ktorá sa tu udiala a udievala v priebehu mnohých rokov na našich územiach, aj v celej Európe, pretože kristianizácia znamenala len jedno.
buď to príjmeš, buď sa necháš pokrstiť, alebo hlava dole. Takto pôsobil napríklad Karol Veľký. Vyslúžil si aj vlastne príslovie, alebo proste prídomok, že krstil mečom. Že on krstil mečom. On naozaj krstil mečom a ten, kto sa nechcel dať pokrstiť, tak hlava dole. On proste krstil týmto spôsobom. Čiže násilným spôsobom tu bolo za čosi implantované, čo nemalo s pravdou a s tým pôvodným skutočným kresťanstvom, keď nazývame tú pravdu prinesenú Synom Božím kresťanstvo, tak to nemalo nič spoločné. Aká láska bola v tomto zavádzaní. Hej, a tu zase vyvstávajú logické dôvody alebo logické následky. Keď už sme pri tom zavádzaní, prečo všetky tie opáctva a tak ďalej a kláštory a kostoly boli v tých dobách, keď boli stavané, boli obohnané obrovským múrom, a ako keby pevnosti postavené, však spiska kapitula dodnes, hej, sa každý môže ísť pozrieť, prečo, koho sa báli, keď tu prichádzali s láskou a proste s otvoreným srdcom, tak koho sa báli. Čiže viete, o tom to je, to veľmi mi to pripomína tie rímske valy, ktoré začali už staval cisár Augustus, ešte pred našim letopočtom, pretože za Dunaj sa Rímania nedostali nikdy. Tam ich nepustili už naši predkovia. Takže sa rozhodol a postavil proste pozdĺž Dunaja opevnené pevnosti, potom ďalej medzi Dunajom a Rínom Hadriánov val a tak ďalej. No a prečo? Limes Romanum, Anglicko. Prečo? Koho sa báli? Viete, takže to sú fakty. Len treba rozmýšľať prečo. Ja som si začala klásť otázky prečo, a komu to je prospešné? To som prebrala od Rimanov. Komu je to prospešné? Áno. Komu to bolo prospešné? Lebo naši sa stále bránili. Až do roku 991 na našom území, keď zomrela posledné védické knieža slovenské Sveulado, predstaviteľ a nositeľ našej skutočnej védickej kultúry. Naša kultúra pôvodná, predkresťanská, je védická kultúra. No, to je to prírodné duchovno? Nie len. Teda nie, aj to kresťanstvo, ale... Vedická, to je poznanie skladby sveta. To, keby som vám mala vysvetľovať, čo to je vedická kultúra, tak dnešná veda nedosahuje poznatky, ktoré naši predkovia mali. Asi tak. Dobre, povedzte mi jednu vec, lebo to by asi bolo dobre vysvetliť. Ja už som sa to síce v úvode pýtal, ale napriek tomu všetkému, lebo ja stále mám na pamäti to, že mnohých ľudí týmito slovami dnes naozaj jednak tešíte, niektorých ste prekvapili pozitívne, niektorých negatívne, niektorí sú šokovaní a strašne nahnevaní teraz, čo hovoríte. A preto sa vás chcem spýtať jednu vec. Povedzte mi, odkiaľ čerpáte tieto informácie a do akej miery ste si istá, že to, čo hovoríte, je tak naozaj, že je to fakt. Lebo viem si predstaviť, že keby tu sedeli historici, a to bolo cirkevný, tak tí by úplne niečo iné hovorili, ale teraz máme sa o historikoch iných, nie cirkevných, lebo tí to budú samozrejme cez dogmu mať prehnané, ale o normálnych historikoch tí by tiež mnohom nesúhlasili. Takže preto sa chcem spýtať, kde beriete túto istotu, to práve takto tvrdiť, že to takto bolo? Ja to jednoducho cítim, že to tak bolo a to, čo cítim, sa mi potvrdzuje, vždy sa mi to potvrdzuje a potvrdilo doteraz, vždy, keď som natrafila a prišli mi materiály, ktoré mi to potvrdili. Čiže nie je to len, čiže nie je to len pocit, ale je to aj podchytené nejakými dôkazmi? Áno, samozrejme. Lebo aby to celé nestalo, viete, ak to celé stojí len na vašich pocitoch, tak je to príliš vratká pôda. Čiže preto sa pýtam, či je to aj podchytené nejakými dôkazmi, to, čo hovoríte. No pravda, že samozrejme existujú autori, ktorí dávajú tieto informácie. Hej, tí autori sú jednak... Ja čerpám teda aj zo západných autorov, pretože tak, ako som spomínala Tacita, že sa zaoberal spôsobom života Slovanov, no a nebol jediným autorom, samozrejme, rímskym. Boli autori grécky, byzantskí a tak ďalej, arabských som už spomínala, no lenže boli aj naši autori.
A o našich autoroch toho veľa nevieme. A prečo teraz, ja sa pýtam, keď som si uvedomila, ak sme naozaj mali to písmo, tak neexistuje, aby neboli a neexistovali písomné pamiatky našej pradávnej a prastarej kultúry. No ale som nevedela, že existujú. Ja som to ešte vtedy nevedela, len som si bola istá, že musia existovať, ak sme boli kultúrny národ. No a nech sa páči, internet, profesor Čudinov, ktorý sa tomuto konkrétnemu problému venuje, tej prastarej lingvistike slovanskej. Takže dokazuje to, vystúpil aj na konferencii, bol prijatý veľmi pozitívne a jednoducho pracuje, napísal, ja už neviem, koľko kníh napísal. No viete, zároveň treba povedať jednu vec, v prospech toho, čo tvrdíte vy, vždy to tak bolo, že históriu píšu víťazi. Tak. A na Slovensku, alebo v tomto našom prostredí, cirkev, teda s tou tradíciou židovskou, zvíťazila a títo historici písali v minulosti históriu, takže dnes sa asi nie čo veľmi čudovať, že práve máme tu tie materiály, ktoré tvrdia práve to, čo je v ostrom kontraste s tým, čo hovoríte dnes vy, ale nie sa tomu čo čudovať, pretože v tomto práve tu dnes žijeme. A na to chcem aj nadviazať s mailom, ktorý nám napísala poslucháčka, ktorá píše: ja žasnem, to snad nie je možné, ako je možné, že počúvam prvýkrát takéto dôležité informácie. To sa za tie stáročia nenašiel nikto, kto by to začal našim ľuďom objasňovať, neskutočná krivda na našom národe. Ako to napraviť? Ako to vidí pani Majerová? Čo máme robiť? K tomu sa samozrejme dostaneme neskôr, ale ešte dočítam ten mail. Vďaka pani Majerovej som dostala odpoveď na moje vnútorné otázky. Nikdy som nechápala, čo sa vlastne stalo, keď tak hrdý národ, ako je náš, stratil to zdravé sebavedomie a hrdosť a pozná len porobu tela a ducha. Ako by sa zmenila aj naša DNA? Má pani Majerová nejakú stránku, kde by som si vyhľadala viacej informácií k tejto problematike? Ďakujem a prajem jej veľa síla, vytrvalosti a tiež aj odvahy. Takže poďme k tomu, najskôr k tomu, čo ona hovorí, že sa pýta, ako je možné, že o týchto veciach sa nikde nehovorí, že prvýkrát napríklad táto poslucháčka Jaska, Anka nám napísala, že prvýkrát toto počuje. Ako je možné, že nikto doteraz toto ľuďom nehovoril, neobjasňoval? Čím si to vysvetlíte? Tak viete, bolo tých ľudí, bolo viacej aj v minulosti, ktorí sa o to snažili, však už aj naši národovci sa o to snažili, pretože Ľudovít Štúr podľa jeho krokov, ako som ja ho sledovala, čo robil, aké skutky konal, tak mi bolo jasné, že poznal vedickú kultúru. Samochalúbka, báseň Morho je opis skutočnej udalosti medzi našimi predkami a Rimanmi. To nie je výmysel. Absolútne nie. Musel poznať naše dejiny. Odkiaľ čerpali títo ľudia? Štúr chodil po celej Európe, oslovoval všetky slovanské národy. Takže musel sa dostať aj k informáciám o našich vedách. O tom nemám žiadne pochybnosti. Ale viete, vždy to bolo tak, že keď sa niekto tu v našej kultúre snažil o povznesenie, tak bol, vieme, ako bol prenasledovaný. A to sa netýkalo len jeho, to sa týkalo všetkých, ktorí sa snažili o povznesenie národa. Pretože to nebolo chcené. Viete, tu ide totiž o to, že naše národy, Slovania a Árici, majú 9 kanálový alebo 9 čakrový energetický systém. Pokiaľ majú aktivovaných všetkých 9 čakier, neexistuje, aby ich niekto porobil, manipuloval, zotročil a tak ďalej. Takúto bytosť vyvinutú je možné iba fyzicky zlikvidovať, nijak inak. A toto sa dialo na našich územiach. Fyzická likvidácia nositeľov vedickej kultúry a vedického poznania. Deti boli prevychovávané do novej ideológie, ktorá tu bola násilím zavádzaná. Každý, kto na to chce dôkaz, nech sa páči zákon súdny ľuďom, ja som si ho prečítala. Povedzte nám o ňom viacej, čo hovorí o tento zákon. Práve naň som sa vás aj chcel opýtať, potom no, som na to zabudol. Ja vám môžem prečítať hneď prvý článok, ktorý v podstate je jasným dôkazom, je to čierne na bielom, ako vlastne začínala katolícka cirkev na našich územiach. Takže Hneď prvý článok. Súdny zákonník pre ľud. Pred každým zákonníkom sa treba zmieniť o Božej pravde. Preto svätý Konštantín v prvom zákone napísal a povedal takto.
každá dedina, v ktorej sa konajú obety alebo prísahy pohanské, nech je odovzdaná Božiemu chrámu so všetkým majetkom, ktorý patrí pánom v tejto dedine. Tí, ktorí vykonávajú obety a prísahy, nech sa predajú so všetkým svojim majetkom a získaný výnos nech sa dá chudobným. No, takže hneď prvý článok hovorí, ako sa cirkev dostala k svojim majetkom. To znamená zotročovaním, lebo v preklade čo to znamená? Tí, ktorí konajú obety alebo prísahy pohanské, to znamená nositelia vedickej kultúry. Tí všetci boli predaní do otroctva a všetok majetok odovzdaný Božiemu chrámu, čiže cirkvi. To je v preklade tento článok, čo znamená. No tak ja neviem, ale to je dôkaz ako hrom. A povedzte mi, tento zákonník súdnym ľuďom, to je niečo, čo sa niekde objavilo? Je to niečo, čo skutočne bolo vydané? To je historikmi potvrdený dokument? Áno, áno, je to historikmi potvrdený dokument. Autormi väčšinovej časti je považovaný teda Metód. A tento súdny zákon pre ľud bol napísaný podľa byzantského vzoru, kde otroctvo bežne fungovalo, pretože Byzancia veselo a úplne v pohode obchodovala s otrokmi z našich území. Dokonca, ja som počul takú informáciu v súvislosti s týmto zákonníkom, že teda občiny, alebo teda inými slovami moderne povedané dediny slovanské, ktoré neboli ochotné prejsť na novú vieru, ktorú títo dvaja ľudia sem priniesli, uh-huh, boli predávané do otroctva, alebo ľudia ano. boli do otroctva ano. Vyvedení. Je to pravda? Ano. Spomína sa to v tom zákonníku? No veď teraz som to čítala. Presne tam je to v tom prvom článku. Čiže takže otroctvo... Takže to je dôkaz, ktorý vydali priamo oni proti sebe. Lebo to je dôkaz toho, ako sa to začalo tu zavádzať. Jasný dôkaz, tam nie je o čom uvažovať. Čiže kresťanské myšlienky, ktoré teda sa tvrdia, že priniesli títo dvaja vierozvestcovia, ako bola láska, úcta k blížnym, no, milovať svojho aký... blížneho no. a tak ďalej. No. Títo dvaja ľudia síce akože priniesli oficiálne, teda neoficiálne, ale oficiálne je pravda taká, podľa toho, čo hovoríte, že tieto myšlienky presadzovali násilným spôsobom na ľuďoch tu žijúcich? Oni presadzovali nie myšlienky lásky. Oni presadzovali totalitnú diktatúru. O to išlo. Hej? Totalitnú diktatúru. A Metod vieme, že bol vyhnaný z našich území a ušiel do Čiech. A v podstate tam ide o to, že po tomto jeho úteku on z nenávisti preklial našu krajinu. Čiže naša krajina ešte navyše nesie cirkevnú kliatbu. A to už není sranda. Dobre, ideme na ďalšie maily, aby som aj nejaké prečítal, lebo je ich tu dosť. Dobrý deň, počúvam vás asi 20 minút a to, o čom hovoríte ako cez kopír, ako súčasný stav spoločnosti, degenerované hodnoty, degenerované vzdelanie, degenerovaný patriotizmus, nič iné, len konzum. No a ak nebudeme počúvať, tak 3 bodky. Vďaka pani Majerovej za poskytnuté informácie. Už by sa aj naše deti mali učiť v škole pravdu o slovanskej kultúre. Presne. Takýto názor zaznel. No a teraz mi povedzte, že ak je pravda to, čo hovoríte, a teda súdny zákonník ľudu existuje. Je to naozaj napísané, je to čierne na bielom, je to historicky verifikované, teda to nie je vymyslený dokument, naozaj skutočne existuje. A skutočne je ten dokument, ako tvrdíte, priniesli títo dvaja ľudia, respektíve zaviedli Cyril s Metodom. Tak vysvetlite mi, prečo sa o tomto na Slovensku nehovorí? Prečo sa o tomto neučí v školách? Prečo je to proste problém? No prečo je to problém? Lebo by sa ľuďom otvorili oči, preto je to problém. Ale oni sa im stejne jedného dňa otvoria, pretože ja nie som sama. Takých ľudí ako ja je už aj na Slovensku viacej. Takže preto vlastne každý človek, ktorý sa dostane k pravde, ktorý to začína cítiť, tak jednoducho si to nemôže, tú pravdu si nemôže nechať pre seba, musí ju dávať ďalej. Pretože my dostávame informácie preto, aby sme ich dávali ďalej. A ide to ďalej, ide to pomaly, samozrejme, ale ide to ďalej a všetko nám k tomu pomáha. Viete, celá veda súčasná k tomu pomáha, aby sa táto pravda konečne zviditeľnila o našich národoch. A o tom to je. Takže to, čo aj pán Švicky hovorí, veď on takisto není sám.
Hej, on začal, veď on už 20 rokov alebo koľko rokov funguje. Čiže to je klobúk dole pred týmto človekom, ktorý zaplnil jednu obrovskú medzeru, ktorá sa tu vytvorila vďaka cirkvi, že nás odrezali ešte aj od bytosti prírody. Takže on vlastne toto začal zaplňať. Čiže podľa vás dôvod, keď hľadáme príčiny toho, prečo sa to nehovorí, prečo sa o tomto deti v škole neučia, je ten, že jednoducho treba, alebo takto, cirkvi a tým pádom spolu s ňou aj vládnym predstaviteľom, ktorí, zase to povedzme otvorene, nie preto, že si chceme kopnúť do cirkvi, ale preto, že to je objektívny fakt. Cirkev skrátka mala s vládnymi predstaviteľmi vždy dobré vzťahy. Ak odmyslíme 40 rokov socializmu, tak vtedy nie, ale inak jednoducho s nimi problém nemali a vždy jednoducho boli skôr spolu ako proti sebe. Takže tento stav vyhovuje momentálne tak cirkvi, ako aj mocným tohto sveta, alebo tohto štátu, že ľudia žijú v takejto nevedomosti o sebe samom, o svojich vlastných koreňoch, o svojej vlastnej kultúre, o svojej vlastnej histórii? No ako môžete zotročiť sebavedomého, hrdého človeka? Nemôžete. Nemôžete ho manipulovať. Ale keď je nevedomý, zhrbený, no tak viete, to je to. V našej kultúre najväčším hriechom je nevedomosť. A ľudia, ktorí sa nechcú učiť, nechcú proste dozrievať, ľudský duch, ktorý nechce dozrievať, no na čo je? Môj dnešný host tvrdí, že ak chceme pátrať skutočne po tých prapôvodných príčinách a prapôvodných koreňoch tohto stavu, kde dnes sme, nemôžete za to viniť súčasnú vládu Roberta Fica, ani predošlú vládu Mikuláša Dzurindu, ani predošlú vládu Vladimíra Mečiara, ale treba ísť niekde oveľa, oveľa podstatne hlbšie, kde si do 9. storočia a konkrétne k udalosti, ktorú všetci poznáme, najlepšie pod takým označením 863, teda príchod svätých Cyrila a Metoda vierozvescov na územie Veľkej Moravy, ktorý oficiálne sa to tvrdí dlhé roky. Cirkev samozrejme v tom ďalej pokračuje a ja v tejto chvíli nejdem tvrdiť, či je to pravda, nepravda. Môj dnešný host tvrdí, že je to inak, ale títo dvaja páni nám podľa tých informácií, ktoré sa učia v škole deti, tých informácií, ktoré sme sa učili my v škole a tých informácií, ktoré sa budú ešte ďalej deti učiť v škole asi dlhú dobu, pre niekoho žiaľ, pre niekoho našťastie, tak títo dvaja páni nám sem údajne priniesli písmo, kultúru, kresťanstvo a ním môžeme vďačiť za to všetko, kde dnes sme, v dobrom slova zmysle. Môj dnešný host tvrdí, že to presne naopak, že vďaka ním a tým ostatným, ktorí prišli po nich, môžeme práve za to, že to všetko dobré, čo tu bolo, sa nejakým spôsobom skončilo. Vy samozrejme môžete písať maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk, reagovať na Facebooku, reagujete aj tam, ale ja budem samozrejme čítať a prečítam maximálne množstvo mailov, ktoré môžem. Niektoré sú veľmi dlhé, takže tie zámerne preskakujem, lebo čítať to, zabiť pri tom 20 minút, aj keď uznám, že ste si s tým dali robotu a iste to obsahuje veľmi dôležité informácie, ale predsa treba zvážiť, keď píšete ten mail, aby to naozaj nemalo rozsah 5 a 4, lebo to je naozaj veľa čítať. Skrátka, pani Majerová, dobre, posuňme sa trošku ďalej, lebo naša relácia sa pomaly a listo naozaj prehúpla do tej záverečnej časti. Čo teda robiť? Keď hovoríte o tom, že títo dvaja páni a po nich tí ďalší, ktorí samozrejme potom prichádzali, priniesli niečo, čo zničilo to naše pôvodné, čisté a to dobré, ako to tvrdíte vy, a máme tu dnes niečo iné. Čo to teda znamená, ak sa chceme mať lepšie, ak chceme niečo s týmto stavom robiť? Čo to znamená? Máme odmietnúť kresťanstvo? To určite nie. Je to, ja čo považujem za najdôležitejšie, odstraňovanie nevedomosti. Lebo to je ten hlavný dôvod, tá hlavná príčina, nevedomosť. Čiže preto som začala robiť aj prednášky, lebo toto je vlastne také prvoradé, odstraňovať nevedomosť, hovoriť ľuďom, ukazovať im cestu, aby sa začali zamýšľať nad tým, čo im je predkladané. Moja osobná skúsenosť teraz je taká s oficiálnou históriou, že teda keď ju čítam, niektoré materiály, tak ich treba prevrátiť naopak, no a mám pravdu. Čiže stačí si uvedomiť, kto písal tú históriu. No a potom čítame aj svojich autorov, pretože nie je pravda, že my nemáme svojich vlastných autorov. Máme,
len nám boli zámerne zatajovaní a tak ďalej. Mnohé diela boli zničené. Keď uvediem len za všetky jeden príklad, tak spomínaný už vyššie Mauro Orbini, ktorý napísal veľmi krásnu knihu o sláve slovanského národa alebo slovanských národov, uvádza v úvode 170 autorov, z ktorých nikoho, ani jedného nepoznáme dnes. Hej, všetko sú to slovanskí autori. Takže kde sú tie naše písomnosti, je základná otázka. A prečo? Prečo nie sú? Kde sú a prečo nie sú? Takže toto je dôležité. Tým, že začneme ľuďom hovoriť tieto veci a privádzať ich k vlastnému uvažovaniu, odstraňovaním nevedomosti, viete, to je ako keď začneme polievať rastlinku vysušenú, ktorá pomalinky začne tú hlavičku dvíhať a už sa ťahá za tým slniečkom. Čiže toto je úloha ľudí, ktorí teda tak ako ja, sú mnohí, ktorí už robia v tejto oblasti a snažia sa tieto informácie šíriť medzi ľuďmi. Zatiaľ asi iná cesta momentálne nie je, len šíriť tieto informácie medzi ľuďmi aj týmto spôsobom, napríklad ako teraz sa to deje. No ale uvedomujete si, že pre mnohých ľudí je to veľmi, veľmi citlivá, ťažká téma, veľmi ťažko to prijímajú. Ja by som povedal týmto ľuďom, ktorí dnes veria tomu, čo hovoria napríklad cirkevní historici, či už sa vám to páči alebo nie, je to to isté, ako keby ste verili historikom, ktorí fungovali v socializme, socialistickým historikom, ktorí píšu o socializme. Samozrejme, že to budú prikrášľovať tak, ako cirkevní historici prikrášľujú cirkevnú históriu. Takže jednoducho je to ťažko stráviteľné pre mnohých ľudí. A vidieť to aj na príklade rôznych názorov a mailov, ktoré sem chodia. Prečítame ďalší. Dobrý deň, v štúdiu prajem. Super téma, dnešný host mi hovorí z duše. Vždy som to tak cítil. Aj keď som pokrstený, mám otázku, že či to platí aj o Čechoch, lebo on píše, to nám píše Čech, ja to teraz simultáne prekladám do slovenčiny, že či to teda platí aj o Čechoch a Morave a čo hovoríte na miliardové vracanie cirkevného majetku, keď ho vlastne nakradli. Ďakujem, Viktor. No tak cirkev z môjho pohľadu, zase teda môj názor na základe informácií, ktoré mám zatiaľ prečítané, nemá právo na žiadny majetok. To je odpoveď na túto otázku. A či sa to týka aj Čiech a Moravy, tak samozrejme, že áno. Samozrejme, že áno, veď Moravsko-Svevské teda kniežatstvo ešte z obdobia teda kráľa, alebo teda kniežaťa Marobuda zasahovalo celé Čechy a siahalo až vysoko hore k Baltiku. Čiže to bola obrovská ríša, obrovská, ktorej sa Rímania neskutočne báli, preto tie múry, preto tie valy, lebo oni proste nemohli poraziť našich predkov, ktorí boli schopní obrany. Toto je tá základná vlastnosť mužov, ktorá vtedy ešte fungovala, ale ktorá už potom nefungovala. Prečo sme stratili obrannú schopnosť? Prečo naši muži stratili obrannú schopnosť? No zase sme pri tom. Zase sme, že nám siahli v podstate prostredníctvom jazyka na tú genetiku a odrezali nás od tých koreňov. Tak to je vlastne výsledok, teda sledujeme všetci okolo seba dnes. Ďalšia otázka od poslucháča Tona, moja otázka pre hostia. Prečo práve Slovensko je postihnuté týmto zlým vzťahom k histórii? Prečo Česi, Poliaci, Srbi sú hrdí na svoje korene? To je dobrá otázka, naozaj. Možno to súvisí aj s takou akoby dobrosrdečnosťou, ktorú my sme tým známi. To sú známi všetci Slovania, ale Slovieni tu na Slovensku zvlášť. Takže taká tá dôverčivosť, detskosť, niektorí jasnovici alebo senzibili, alebo duchovne zrelí ľudia nás považujú za národ detský a proste dieťa je dôverčivé, proste neočakáva, že tá druhá strana bude klamať, preto nás považovali za hlupákov a neschopných a neviem, proste nebudem ani opakovať ďalej, ale naše sebavedomie je
naozaj najnižšie zo všetkých, pretože ja poznám aj český národ, študovala som tam, majú vyššie sebavedomie podstatne, ale je otázka, či to sebavedomie vyššie majú aj v súvislosti a vo vzťahu k Západu. Takže to nebudem teraz rozoberať. Ale my sme národ veľmi zvláštny, taký síce rozhodujeme sa určite pomalšie, pretože zrejme treba nám viacej skúmať, nie sme v určitých veciach sme takí uvážlivejší, aj keď navonok sa to môže niekedy zdať, že je to práve naopak. No, to nízke sebavedomie nášho národa, viete, keď vás stáročia bijú po tom chrbte, ako ste aj vypovedal, tak potom vlastne ty a tým, že vás odrežú od toho svojho rodu, no tak sa už bojíte aj zdvihnúť tú hlavu. A to sa dialo na našich územiach. Presne. Na Balkáne tam zase trošičku bola iná situácia, pretože Chorváti tí prijali kresťanstvo v roku 635 dobrovoľne, hej, a zaviazali sa dokonca v zmluve, že nebudú bojovať, teda proti cirkvi samozrejme, ale práve na jej strane proti svojim bratom. No tak, lebo pokrstenému týmto spôsobom kresťanovi sa jeho brat, ktorý nebol pokrstený, automaticky stával pohanom. A zase je to aj v starom, aj v novom zákone, pohana nie je hriech zabiť. Čiže to už sú zase ďalšie nuancy. Ale keď vás naozaj niekto bije od rána do večera 24 hodín, tak ako som spomínala už v predchádzajúcej odpovedi, že keď dieťa vidí na vlastné oči, ako mu zmasakrujú rodičov a zostáva bez istoty na tejto zemi a je odvlečené kdesi do kláštora na prevýchovu, tak aký človek z neho môže vyrásť? No rozhodne nie sebavedomý. Cirkev. Hovoríte, že rímskokatolícka cirkev, respektíve predstavitelia tejto cirkvi z minulosti môžu za to, kde sme dnes. A vyhovuje rímskokatolíckej cirkvi súčasný stav spoločnosti? Ja si myslím, že určite. Prečo? Zatiaľ áno. No tak pretože ich ovečky, viete, ja som mala rodičov, mama bola katolíčka, otec bol evanielik. Ja som videla dve tieto náboženstva, som mala dennodenne pred očami. A videla som, že moja mamina Bibliu ani hádam v rukách nemala v živote, kdežto otec ma vodil na biblické hodiny, kde kňaz prednášal históriu biblickú. No už akú prednášal, ale takú prednášal, ale proste oni sa snažili vzdelávať. A toto ja som zažívala od detstva. No potom som s tým sekla, prestala som aj jedna, aj druhá strana. Mne to nedávalo nič. Mňa len oslovovali tie historické hodiny, lebo to ma zaujímalo. Hej? Keď nám vysvetloval tie deje biblické a tak ďalej. No. Ale toto, jasne, že to vyhovuje, pretože rímskokatolícka cirkev aspoň za môjho života, keď som ja chodila ešte kedysi do kostola a tak ďalej, no tak tam nebol nejak, nevšimla som si, že by bol nejaký záujem o vzdelávanie svojich ovečiek. Práve naopak, pretože zase udržiavanie v nevedomosti zase je záruka toho, že môžem manipulovať s týmto stádičkom. Mm-hmm. Tak to je asi tak. Dobre. Posledná otázka, lebo ešte tam chcem prečítať na záver niečo z diela Ľudovita Štúra, také dlhšie. Tak posledná otázka, že čo teda robiť? Lebo takto, že prišiel sem aj poslucháčsky ohlas, lebo predovšetkým sú pozitívne, ja ich už nestíham všetky čítať, ale jeden z tých ohlasov na maili hovorí o tom, že či by sme mohli robiť aj nejakú pravidelnejšiu reláciu. Takže vyzerá to reálne, že by sme mohli možno aj pravidelnejšie, častejšie takéto diely robiť a venovať sa hlbšie tejto problematike? Môžeme, pravda, že. Dobre, takže si v budúcnosti hlbšie tieto veci preberieme, ale teraz aspoň takto v tejto úvodnej relácii, čo teda robiť? Hovorili ste, že to, čo ste teraz povedali, neznamená vzdať sa kresťanstva, neznamená to odvrhnúť kresťanstvo. A znamená to teda čo? Že čo je riešenie tohto stavu?
odstraňovať nevedomosť a hľadať pravdu. To je, a to už je, to už teraz hovorím o aktívnej činnosti každého jednotlivca, každého jedného človeka v tomto národe. Takže nie pasívne prijímať, ale všetko, čo sa dostáva ľuďom, akákoľvek informácia, aj to, čo sa dnes dostalo všetkým poslucháčom, tak ich veľmi pekne prosím, aby si to vo vnútri prehodnotili, aby si tú informáciu, s ktorou sa môžu stotožniť, áno, v tom prípade je to v poriadku, môžu ju prijať, ak nie, hľadať ďalej, pátrať, pretože ja tiež neviem všetko, nikto nevie všetko, ale spolu navzájom si môžeme doplňať informácie, zase iní ľudia, keď budú hľadať, nájdu niečo iné. A môžeme spoločnými silami vytvoriť jeden nádherný obraz nášho prekrásneho Slovenska, také, aké naozaj bolo. Skutočne a tým bolo. Pádom byť aj hrdý a vedieť si vážiť nie len tých druhých, ale aj seba samého. V prvom rade seba samého. Len potom si môžete vážiť iných. Toľko na dnes, môj dnešný host Viera Rosa Majerová. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to všetko, čo ste tu dnes porozprávali. A teda my sa ešte samozrejme budeme rozprávať a skúsime dohodnúť nejaký pravidelný seriál. Takže ďakujem vám na dnes veľmi pekne. Majte sa pekne, prosím. Do počutia. No a ja som sľúbil, že vám prečítam ešte niečo na záver od Ľudovíta Štúra. Z diela Starý i nový vek Slovákov. Ja viem, že sme to mali, že sme o ňom sa veľa učili na škole, ale ruku na srdce, jeho diela málo kto z nás pozná. Ja vám, vážení poslucháči, hlboko odporúčam, prečítajte si ich, nájdete ich kopec na internete, sú to tak úžasné myšlienky, veď koniec koncov posúďte sami. Prečítam vám iba úryvok z diela, ktoré som teraz menoval a ktoré som použil aj v úvode. Ľudovít Štúr píše: Počujte, krajania moji, vyprávať ma o dávnej i terajšej vlasti vašej a usilovne uvažujte o slovách mojich, lebo pochádzajú z mysle čulej prs neskazených a srdca vám žičlivého. Oči moje dívali sa do čias dávnych a stoja pred nimi prítomné, myseľ sa vznášala nad minulými a do dnešných sa ponarila i srdce s tamtými cítilo, aj s tamtými cíti. Počujte teda, ktože z vás nepočúva rád povesti, ktoré rozprávač podáva, ich pravdivé a dojímavé, keď mu idú zo srdca a ak sa zvlášť dotýkajú vás poslucháčov. Také vám budem rozprávať, krajania, poslucháči. Dávno to bolo, dávno, 1000 rokov, už odvtedy, ako na tej zemi, po ktorej chodíte a do ktorej po ťažkej práci skladáte kosti svoje ku kostiam otcov, bola krajina veľká, ľudnatá, bohatá a slávna, ktorú nazývali Veľkou Moravou. Bola to zem a krajina otcov vašich. Od rieky Torisy, tam pri Tise, rozbiehala sa k širokému Dunaju a od tohto k Tatrám a za Tatrami sa ešte ďaleko široko rozkladala Poľskom, Českom a Sliezskom ku končinám ďalekým. Bola to krajina veľká, veľká ako je Dunaj medzi riekami európskymi a ako Tatra nad vrchmi. Po všetkých krajinách rozletelo sa meno a sláva jej, všetky vzdávali jej náležitú úctu, mnohí sa utiekali pod ochranu a ochranný štít jej a hľadali u nej pomoc. Bola to krajina slávna. Dunaj zvestoval slávu jej na poludní a Vysoká Tatra ohlasovala ju krajinám polnočným. Nebolo v nej pustatiny, lež posiata bola dedinami, mestami a hradmi ako lúka na jar rozličným kvietím. Ich obyvatelia vykonávali rozsiahle kúpectvo a obohacovali zem spravodlivo. Bola to krajina ľudnatá a bohatá. Susedné zeme čudovali sa bohatstvu, ktorým sa honosila zem v mestách a hradoch svojich. V tejto zemi ubytovali sa otcovia vaši, v časoch nepamätných, o ktorých dokonca aj povesti povymierali, a našli ju trnistú a zapustnutú. Ale oni, osadiaca, začali ju pomaly obrábať, vyklčovali trnie a bodliačie a pluhom orali ju v potu tvári, zasiali a vysadili, aby niesla zbožie a ovocie. Vzmáhali sa rodiny, s nimi množili sa domky, blížili sa jedni k druhým z hustej domky, vzrástali dediny a dediny sa vzmohli na mestečka a mestá. Darilo sa otcom i ďakovali a obetúvali za to vrúcne bohom svojim.
Nebolo ich ešte osvietilo božské učenie Krista, lež korili sa modlám bohov a bohýň, ktorí si ich vytesávali z dreva a z kameňa. Schádzali sa často v roku na veľkú poctu bohov a po jej vykonaní odovzdávali sa radovánkam a naplňali lesy ľúbezným spevom. I načúvali lesy piesňam, šumeli nimi a rozpoznávali ohlasy radosné v končinách i panoval pokoj a blaženosť v rodinách ich. So začiatkom terajšieho storočia započal sa nový, strastný vek Slovákov. Povstaňte, duchovia otcov našich, vy, čo tam žili ste za Svetopluka a Mojmíra kráľa, povstaňte, zaklíname vás z hrobiek svojich, aby sme sa dozvedeli od vás, či ste nám zachovali vlasť a miesto v nej bezpečné a či ste ju vydali nemilo Bohu cudzincom. Povstaňte a odpovedajte, aby sme sa alebo tešili z poručného dedičstva vášho, alebo príťažili vás kliatbou v hrobkách vašich. I bolo vidieť zo zeme po pahorkoch na brehu váhu, sťaby vyblkujú ohníky, ktoré ustavične rástli, až napokon bolo vidieť celé pastviny tieňov, na ktorých zjavenie sa zašumeli vetri dolinou. I vystúpili tiene a zostali stáť nepohnuté. Bolo to už predsa 900 rokov, čo zabudli na život a teraz vyvolal ich na svet hlas syna prenikavý. Vy ste tiene duchovia otcov našich? A tiene pokývali hlavami svojimi. Vydali ste vy vlasť svoju a zem potomkom svojich bez dohody cudzincom, aby oni zbavení mohli byť práva k nej a cudzinci zachádzali s nimi podľa ľubovôli svojej? I bolo ticho a ani jediná postava neprisvedčila stieňou. Uzavreli ste teda dohodu s cudzincami a stali ste sa ňou takými obyvateľmi novozaloženej vlasti, akými ste boli v predošlej a vymieňali ste si to právo i pre potomkov svojich, i prisvedčili tiene a pokývol hlavou každý z nich. Zostúpte teda v pokoji do príbytkov svojich duchovia otcov našich a nech nič vás už neruší v tichosti vašej. Blažená nám je pamiatka vaša i spomínanie na prešlosť. I zmizli tiene do hrobiek svojich, až sa napokon sťa ohník stratili. Vietor na to zašumel bolestne dolinou. Toto je, Slováci, starý i nový vek váš, ktorý sme vám vypravovali pravdivo, úprimne a srdečne. Vypravovali sme vám ho, lebo prišli časy pokušenia a láska naša k vám je veľká. Vypravovali sme vám ho, aby v časoch týchto strastných zneporiadkov, ktoré sa vystrájajú u nás, nepostalo nič zlé pre vlasť našu, ku ktorej rovnako ako vy všetci prechovávame lásku veľkú. Veru nehovorili sme k vám z iných zámerov alebo pohnútok, než z lásky k pravde k vám a k vlasti našej. Platia slová o nás, hoc nehodných, ktoré povedal o sebe Pavol Apoštol v 2. kapitole Tesaloničanom, ktoré si starostlivo prečítajte krajania, poslucháči, a rozumejte ich v časoch i okolnostiach našich.